Klasickú ochranu dreva v exteriéri samozrejme poznáte. Či pergolu, či nejaké sedenie alebo nejakú konštrukciu z dreva. Samozrejme počase treba zase zakonzervovať. Ideálne, keď to spravíte hneď na úvod, keď napríklad napustíte to drevo lazúrou, ktorá preniká hlboko do dreva a tým pádom ho prirodzene konzervuje. Môžete použiť lazúru aj na báze prírodných olejov. Väčšinou sa predávajú rôzne syntetické prípravky, fungujú veľmi približne, rovnako, čiže prenikajú do tej štruktúry, konzervujú ju, umožňujú ako tak dýchať. Predtým samozrejme to drevo musíte ošetriť, v zmysle zbaviť ho nečistôt, odmastiť, ošmirigľovať. To sme už spravili s tým slotikom vedľa a František sa pustil do natierania lazúrou na drevo. Samozrejme platí tá fakt zásada, že čím je to viac na slniečku, tým viac to slniečko vyťahá. Aj preto dobre to, ak nie raz za 2 roky, tak raz za rok natrieť. Niečím, čo to ochrání pred UV, čiže pred slniečkom, UV žiarením. Vzniká hlboko do štruktúry a ideálne, keď je to vodoodpudivé, hlavne keď je to takto navonku. A vlastne dosiahneme to, že v podstate zrevitalizujeme takýto drevený prvok, on zase vynikne štruktúra, tak pookreje a v podstate bude aj zároveň ochránený na ďalšiu sezónu a pri ďalšiu sezónu pred tými poveternostnými vplyvmi. Toto samozrejme nie je jediná možnosť použiť lazúru na báze prírodných olejov alebo syntetickú lazúru. Dajú sa použiť aj rôzne laky alebo nátery povrchové a stále máte možnosť použiť aj prírodnú fermeš alebo drevo jednoducho nechať tak, bez nejaké úpravy, aby chytilo prírodzene patinu, začalo zvetrávať a možno tak svojím spôsobom oživilo vašu záhradu niečím prírodzeným. Samozrejme, tá životnosť už je potom niekde inde, ale keď s tým počítate, keď je to váš zámer, nemusí to byť tiež vôbec zlé. Možnosti, ako ošetriť drevo a ako predĺžiť jeho životnosť, je pochopiteľne veľa, tých prípravkov je veľa. V zásade si môžeme povedať, že sú tu na porúdzi lazúry, ktoré prenikajú do tej štruktúry. Je to vlastne vďaka tomu doslova zabalzamované. Potom sú tu prípravky, ktoré vlastne nejdu nejako do hĺbky, ale pokrývajú ten povrch. Rôzne laky, možno aj vosky. Vytvoria väčšinou taký ten film na povrchu. Je to opäť zakonzervované drevo. Vyzerá možno prírodzenejšie, lebo nejako tú štruktúru to nenarúša, ani teda ten vzhľad. Ale potom sú tu aj rôzne prípravky skutočne, že na prírodnej báze, ľanové oleje alebo fermeže, dokážu zakonzervovať bez toho, aby sme sa báli, že používame prostriedok, ktorý nemôžeme použiť na detské prvky, na vývšené záhony, kde pestujeme zeleninu. Tohto sa bať nemusíme v tomto prípade. No a potom je to stále cesta, že nechá to prosto tak na prírodu. Mať v pláne ten drevný prvok nie 30 rokov, ale 5, možno 10. A tých pár rokov nám to urobí ten efekt toho takéhoto opotrebenia, také tej patiny, ktorá bude možno hrať v záhrade celkom pekne s niektorými druhmi.